čaute lidi, vítam vás z ďalšieho videa. Dneska idem točiť životmi s kamarátom. Povedz do videa niečo. No a on káca stromy a ja tu zabíjam zvieratá, aby sme mali mäso. My sme mali čo sežrať. No a dajte na toto videjko 5000 lajkov a klikajte na tlačítko odoberať. Hej! Tak dobre, a posávame si potom niekde dom. Ty kamoš? Viktor? Čo je? No, mám jednu ovcu, ale ja som sa asi stratil od teba. No do prdele. Som sa asi Tam. Ty ma vidíš? Počkaj, choď ku tej hore, choď ku hore. Tam. No hej, tak počkaj. Ja idem taktiež ku hore. Počkaj, nie, stoj tam. Už to vidím. Dobre, vidím, ale teba vidím. Tu je jedno jabko. Tak go zober. Dobre, myslím, že by sme mali byť tu. No hej, a jeden je. Vyskočím tam potom. Tak ideme do kadiaľ ideme sa niekde ubytovať inde, lebo poď tu. Počkaj, ešte pozbieram ovca. Počkaj, mám jednu, ale myslím, že to je kráva, to je jedina. Kde je krava? Som iba dal. Kde je tam krava? Dobre, jak dám? A tu je ovca. Mám už zatiaľ už mám dve vlny. Keď zabijem, mám dve. Dreva. Mám stak a 27 dreva. Ja mám. Sa mi zdalo, či tu bola ďalšia ovca? Nie, ale... Ja počujem, ako tu ovca žere niečo. A tu krava aj. To je mŕtva. No možno hangru. A dobre, mám to jasné. Ja mám plný hunger. Ja A plná hapička. No, tak už ideš, Viktor? No, vidím. Počkaj, prasa. Prasa to pred mňa nejde. Tak poď ďal to. Všade ideme. Poď za mnou, ideš? Dobre, idem. Mám prasa. Á, kráva, kráva. No, tu už kašli na to. Ja mám vieš koľko mesa? Poviem, koľko mám krávských. Krávských mám 3 a 2 ovčie a 6 prasatých. Super, vieš, koľko No, kde si? mám dreva, tak a 34. No a kde si ty? Ja však ja tam, kde som kázal stromy. Už ťa vidím, nejako si ďaleko. Ja som ďaleko. Si dosť ďaleko už. Akože tak bež, poď na... A pes? Kde? Líz, nech to líz. Skúsi ho otokočiť. Skúsim. Ne! Chcípni! Ty ridina. Mám ovcu, máme ovcu, 2 ovce, ešte nám potom chýba 2 ovce, aby sme mali obidva postele. Toho zabijem. Počkaj, kde to byla? Tu išla. O, tu je. Jo, ty si ma damage. Sorry. A poď za mnou, ideme ideme tuto. OK? Hop. A dávaj si pozor, že tam nebude ten typek, z ktorej zúbca. Pomoc! Typek asi niekde. Neviem, pozerám, nič. Dobre. To dosť je kráľovka, to je úplne netypek. Čakaj, ja tu postavím chodník. Podívám hlínu. Ovca. To je ešte potrebujeme. Ja som zobral, mám jednu vlnu. Koľko máš vln? Jeden. Doprčí, ešte nám chýba jednu. Ešte jedna šeftoviaška na jednu. Máš 4 stringy, môžem vykratiť vlnu a... Čo ty máš? Nie, počkaj, nemám 4 stringy. Škoda. Kde som? Ja idem hore. Snažím niekde. To je ťažké. Poď rýchlo. Taký parkour tu zase nedávaš. Kamo, ja... Poď hore. Dobre, lenže ja som 6 za tebou. Lenže ja hrám na počítači, keby dačo. Toto je easy parkour. Tak ale ty hráš na mobile a ja na počítači, to je nefér, chápeš? Tak by si hore, ja už som. Ja už som pri tebe, ja prejdem. Tak mi bez životov. Ty už si pri nás? Nie. Ja hrám sám. Počkaj, Tak dobre. Počkaj, Počkajte lidi, za chvíľu na chvíľku.
Nie, lebo jeho brat tu, nevieš, beží o to, no. Takže asi tak má. Daro, môžem ťa vypnúť? Nie, prosím, ja nechcem chcípnúť, už nemám plný hamburger bar. A už ty si už hore? Počkaj, tu je Luka podľa mňa. Viem. Už mám poslednú vlnu. Nie vlnu, ale vlnu. Šelinu, ja mám 10 hlín. Tu väčšinou bývajú veľa ovcí. Tu bývajú väčšinou. Vidím ovcu! Práve sa tu spavnula! Mám dve vidím. Práve sa tu jedna spavnula. Videl si to? Som to videl. Ja ho zabijem snežnými guľmi. Bam, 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 bam. Čakaj, ja už bežím ku niečomu. Ja už budem mať už zlaté nástroje. A vieš čo vidím? Ja viem, ja tam už bežím. Sprinty. A povedz mi, Zlatý meč tam bol, ale riadne dobrý. Tak dve veci som ti tam nechal, hej. Okej. Počkaj, to by aj šlo do roby, nie? Nie, tam sú tieto zlé. Jaj. Ukážte si. Super motika, no dobrá. Som si tu zobral meč taký. Si mi tu nehal tohle. Hej, ale to nejde hádať, nie? Jasné, že ide. Čo, prečo to nie na mobile nejde hádať? Tak na mobile nejde. Kde si, Viktor? Za tebou. Za mnou? Tak... Aha, nie, Viktor, ja ti ukážem na podpalý strom. Ukáž. Jak mi to nefunguje? Som práve, že to funguje. To malo fungovať. Viktor, poď za mnou, poď rýchlo za mnou. Ale čo tam je za bajom? Tam je ten rúžový bajom. Tak to tam rovno nechám. To je ten rúžový bajom. Čo, kde vidíš ten rúžový bajom? Ten tam hore. Podri sa na počítač. Hej, ale ja nevidím. What? Ty máš asi inú vzdialenosť. Čo, však ale tu není žiadny rúžový bajom. Za riekou je. Jaj, lebo pozri, ja som si dal, že nevidíš, ty si dal asi maximálne, že vidíš najviac, že vidíš 380 blokov, ja vidím, vieš koľko? 292. Tak si daj toľko. Dobre. Že to stále idem, no to ešte fakt vidím 292 blokov. Si robíš vrane, že to ešte nevidíš. No už konečne to vidíš, tú horu. Dobre, konečne. Už to vidíš. Dobre, že počkaj, ja už princuje málo. Počkaj, nie sú to nejaké ovce, tu je moc veľa včiel, mám ich nasrať? Nie, nenaseri, oni ti dajú jesť do seba. Tu sú 3 kravy. Dorik, ja som vyhodil meso. No, počkaj, stoj krava. No, ale koľko ja mám už bolo? No a lidi, napíšte mi do komentáru, ako mám hru natočiť pre vás. Ja ho natočím. No, Viktor, poďme na tú horu, tam bude. Ja som normálne našiel na hardcoru, keď som točil, 3 vesnice pri Chebe. Super, počkaj, idem zabiť tie ovce. Ale ja už máme vlny. Tak ja si spravím svoju posteľ. No tak poďme hore. Počkaj, ja si spravím rúžovú posteľ. Hej, to by bol dobrý nápad, ale ja nemôžem spraviť. Môžeš vykutať tieto. Ty chceš fakt rúžovú? Však nie. Tak ja si spravím rúžovú, mne sa páči Ja rúžová. si možno spravím, spravím si rúžová. Páči sa ti rúžová? Moc. Nie, hej. No poď, ja už som... Nejaká divná tráva. To je sivá ovca. Sivá ovca. Jak by si to skombinoval s bielou, tak by ti nebola biela. Tak by mi nič nevzniklo. Počkaj, Daro, nemôžeš... Poďme. Lidi, vidíte tohle. Bum. Dobre, počkaj. Dobre, ja si idem pokácať nejaké stromy. Daro, môžem ťa vypnúť? Nie, to si nie. Kúkaj, aký ja mám meč. Kúkaj, aký ja mám meč, Daro. Je, ukáž. On má fakt dobrý meč, akože, kebyže ma s tým trepneš, tak ja začnem horeť, keby dačo. Počkaj, nie, však ja tu nemám ohňovú. Máš, ja nechcem oheň mať. Tu mám ostrosť, nerozbitnosť, rabovanie a odstrčenie. Ne, ty tu sa máš lepšie. Ty máš gigantické, fakt dobre. Ty ma môžeš odhodiť 5 blokov od teba, keď budem hneď jeden blok pri tebe. Tak
Neotravuj pri mňa.